Vodič, ktorý včera havaroval s 3,5 promile, dnes opäť šoféroval. Tentoraz sme ho však našli za volantom kosačky. 41-ročný Rastislav tvrdí, že ho všetko veľmi mrzí. Otázka je, k tomu to ešte uverí. Ako sám prezradil, o vodičský preukaz prišiel už asi 4-krát. Hej, šoféroval som. Jak by nie. Aj pili ste predtým? No za jak by nie. Priznáva vodič, ktorý sa po nehode ledva udržal na nohách. S autom vyšiel na zvodidla a prevrátil sa na strechu. Vo vnútri bol aj spolujazdec, ktorý tiež nebol triezvy. Miestni ani nechcú pomyslieť na to, čo všetko sa mohlo stať. Ja som v živote nikoho nezabil. Mohol som, ale nezabil. Vodiča, ktorý včera šoféroval s 3,5 promile, sme dnes našli v obci na verejnoprospešných prácach. Ja neviem, čo ma napadlo, neviem. Jednoducho sme sadli a sme išli. No tá, ja ani neviem, kde sme chceli ísť vlastne. Rastislav je zamestnaný na obecnom úrade v rámci aktivačných prác. Podľa starostu obce je to veľmi zručný a šikovný chlap. No len dovtedy, kým si nevypije. Ale rozhodne ma to mrzí, no ale tak co už, s tým ja už nič nerobím. Už sa to stalo, no. Je jedno dobre, že nikomu sa nič nestalo. Bľaky ma vôbec ako tam netrápia. Ja by ani nemohol spať s takým domnením, že by som takoho sejmu. Polícia ho obvinila z trestného činu ohrozovanie pod vplyvom návykovej látky. Muž nám povedal, že o vodický preukaz prišiel už viackrát. To už za 4 raz. Nemám! Na co mi ho? Aj tak mi ho zoberú furt. Obvinený muž zatiaľ svoj trest nepozná. V podobných prípadoch, kedy vodiči jazdia pod vplyvom alkoholu, však môže súd nariadiť okrem trestu aj povinnosť podstúpiť liečenie. V súlade s paragrafom 73 trestného zákona môže súd páchateľovi, ktorý spáchal trestný čin pod vplyvom návykovej látky, uložiť ochranné liečenie, a to buď ambulantnou alebo ústavnou formou. Túto liečbu si podľa právničky uhrádza odsúdený. Nerešpektovanie tohto rozhodnutia súdu môže mať následne pre odsúdeného taktiež nepriaznivé následky, napríklad aj v podobe premeny podmienečného na nepodmienečný trest odňatia slobody. Ja už to nespravím isto, lebo auto ide do zberu tak či tak. No, za 100% že to nespravím. Už ani ďalšie ani nekupujem už. Netreba mi. Z kamienky Katarína Kleknerová, Televízia JOJ. Slovenskí vodohospodári